Ahojte, ja som Kristýna. Ahojte, ja som Tereza. A sme iné kosti. Dnes, ako ste mohli počuť v intre, sa budeme baviť o celkom kontroverznej téme, ktorou je vnímanie ženskej nahoty v spoločnosti. A ako hostku sme si dnes pozvali Lenku, ktorá je zakladateľkou projektu Teplé víno. A myslím si, že to tak aj môžeme titulovať, že je takou budúcou influencerkou Instagramu, pretože sa naozaj na svojom Instagrame venuje rôznym témam, hlavne takým, ktoré môžeme aj tak povedať, že polarizujú spoločnosť, pretože sa ľudia delia skôr na také dva tábory, ktoré sú vyslovene stojace proti sebe. Takže sme veľmi radi, že ťa tu dneska máme. Ďakujem krásne za pozvanie. A dúfame, že sa tu budeš s nami cítiť príjemne. A teda hneď takáto na úvod rozohrievacia otázka, že ako sa dneska máš? No dneska sa mám super, lebo sa pred nedávnom otvorili kaviarne, takže som z toho nadšená. A s Kikou sme dneska boli vlastne na káve, takže som úplne šťastná. Prebrali sme rôzne témy, takže dneska super náladička. Sme celé pripravené. Takže super, hej. Dobre. Tak Lenka, povedz nám niečo o sebe viacej. Možno ako by si chcela, aby ťa ľudia poznali. Tak spomenuli ste to teplé víno. Môžem to uviesť, že ako som sa k tomu vlastne dostala. Tak ja som vždycky mala veľa kamarátov z LGBT skupiny a toto je vlastne, tomuto je vlastne venovaný projekt Teplé víno, pretože snažíme sa ako keby poukázať na to, že ľudia z tejto LGBT komunity nie sú nejaký strašne odlišný, ako to iní definujú, normálni ľudia. Takže toto je vlastne celý cieľ teplého vína, že snažíme sa robiť nejaké diskusie na Clubhouse, snažíme sa len ako keby nechať ľudia, aby nás poznali a tým pádom budú môcť mať pocit, že OK, tak poznám tohoto chalana, ten je gay a ten je v pohode. Čiže toto je vlastne celým takým cieľom. No a prepáč, že ti do toho skočím. Ja som videla aj veľmi krásne videjko na Reels, aj som ho myslím zdieľala medzi naše kosti, kedy ste vlastne poukazovali na to, čo ľudia vyžadujú od žien. Čiže možno, že troška to teplé víno zasahuje aj práve do tej našej tematiky. Určite, lebo v podstate bojujeme za práva nejaké menšiny a takisto bojujú aj ženy za nejaké práva. A mali sme teda tento Reels, ktorý ty spomínaš, a ten sa venoval tomu, že veľa ľudí má nároky na ženy, či už ženy na ženy, alebo aj muži na ženy. To sú napríklad hlášky typu to, ako si oblečená, zakry si ten výstrih, máš príliš krátku sukňu, alebo si moc namalovaná a tak ďalej. Kedy si nájdeš frajera, kedy budeš mať deti. A na toto sme sa snažili poukázať, že čo je vás do toho? Presne. To sú také tie hlúpe frázy, ktoré sú často používané a je to akoby tak udomácnené, že sa tieto veci môžeme pýtať, tieto veci komentujeme, ale neviem, ja s tým teda nesúhlasím a nie každému je to príjemné. Niekto to dokáže prekusnúť, ale niekomu to naozaj môže spôsobiť rôzne psychické problémy. Áno, ja mám pocit, že vlastne normalizujeme veci, ktoré by sme normalizovať nemali. Áno. A opačne, nenormalizujeme to, čo by malo byť proste. Ako napríklad, že mala normálne by si schudnúť, alebo čo si taká chudá a tak ďalej. Že to sú také veci, že nie každému to robí dobre. Áno. Ja by som vás možno ešte takto spojila podľa toho, čo vás počúvam a čo hovoríte. Myslím si, že prepoj toho tvojho projektu Teplé víno a nášho projektu Iná kosť spočíva aj v tom, že vy v Teplom víne sa snažíte dať priestor ľuďom, ktorí sú inak orientovaní, ako tí normálni, aby sa mohli prijať aj v spoločnosti a prezentovať sa tak, akí sú. A vlastne to je cieľom aj Inej kosti, hej, aby sa ženy, dievčatá, my všetky, sme mohli naozaj úprimne a otvorene komunikovať tú svoju skosť, tú svoju autentickosť. A presne podľa mňa aj to ide v dnešnej dobe LGBT skupine. Uh-huh. Akože je to ich cieľom, že konečne môcť prezentovať to, kým som. Takže myslím, že tam je medzi týmito projektami takýto prepoj medzi nami. Dnes by sme sa v podcaste chceli s tebou, Lenka, rozprávať na také dve témy, alebo také dva obrazy, ktoré s tebou chceme rozobrať. Jeden budeme síce tak hlbšie rozoberať, ale možno tak na úvod tým, že sa snažíme nejak raziť to sebaprijatie a tú sebalásku, tak by nás veľmi zaujímalo a určite aj naše kosti, že aká bola tá tvoja cesta tej sebalásky? Bola to možno trošku iná cesta, lebo ja som sa vlastne narodila s lymfangiómom na ľavom líci.
A tým pádom som vždycky vyzeral trochu inak ako možno iné ženy alebo bežní ľudia. Bolo to ťažké, musím povedať, že pretože ja som mala sama od seba očakávania, bola som tanečníčka, chcela som, no stále som tanečníčka, ale chcela som jednoducho vyzerať skvele na fotkách, na videách a z tej ľavej strany som vždycky proste mala taký tieň, vždycky som mala tú ako keby kútik úst padnutý. No a vo veku asi 14-13 rokov som začala byť fanúšičkou Lady Gaga a myslím si, že aj kvôli tomu som spoznala toľko ľudí z LGBT komunity. Ale teda ona hlásala to, že presne tú sebalásku, ako aj vy. A ona hlásala to, že buď v pohode so svojimi chybami, so svojimi, ani nechybami, ale s tými nenormálnymi vecami, hej, čo iní ľudia nemajú, že miluj sa taká, aká si. A ja som sa teda veľmi snažila byť s tým v pohode a tváriť sa, že je to nejaká moja akože špeciálna vec, ktorá ma vystihuje. Ale po nejakých 4 rokoch som si uvedomila, že proste nie som s tým v pohode. A to už som mala, myslím, že 19-18 rokov, tak som sa rozhodla, že tak keď bude možnosť, tak sa popýtam na to, či sa to dá nejako odstrániť. Pretože áno, naučila som sa s tým žiť. Naučila som sa cítiť krásna aj s tým, ale na druhej strane, keď tu je tá možnosť, tak nechcem ako keby tlačiť samú na seba, že musíš takto vyzerať a nemôžeš to dať odstrániť, ak sa to dá, ak tu tá možnosť je. A pred 2 rokmi som vlastne bola aj na operácii. Bola to taká iná operácia, nebola to ako plastická operácia. A vlastne mi to aj zmenšili. Stále to akože je trošku vidno, keby som nemala rúško. Ale je to teda oveľa menšie. A pamätám si, že veľa ľudí potom hovorilo, že som náhodou neschudla, lebo sa im zdalo, že moja tvár je akože chudšia. Lebo si na mňa proste zvykli, že som taká akože baculatejšia kvôli tomu. Takže tak, no. No jasné, my podporujeme naše kosti, nech zmenia, čo zmeniť dokážu a teda nech akceptujú to, čo zmeniť nedokážu. Mne sa teraz veľmi páčila na Instagrame jedna myšlienka, som na ňu narazila a tiež tam bolo niečo v tomto zmysle, že najprv si povedz, že tie nedokonalosti, ktoré máš, že či sú nedokonalosťami, ktoré vieš odstrániť, ktoré vieš nejakým spôsobom zmeniť a tie sa snaž zmeniť. Áno. Ale tie, ktoré nejakým spôsobom nedokážeš zmeniť a patria k tebe, tak ich začni milovať. Áno. Sa mi veľmi páčilo. Takže. A ja som teda naozaj akože skúsila to milovať a skúsila som ako keby byť na to hrdá a byť taká, že prezentovať to, že wow, toto je nejaká moja črta alebo niečo, ale predsa len, keď je tá tvár nesymetrická, tak je to trošku iné, ako keď má niekto, že väčší nos, alebo ja neviem, širšie ramena, že je to niečo také, čo sa veľmi, veľmi ťažko sa ako keby budem potom tváriť, že toto je moja črta, keď za každým sa ma vždycky niekto v obchode spýta, že či mám cukrík, alebo či mám žuvačku, alebo či ma bolí zub. A to sa mi dialo na Slovensku akože na dennodennej báze, čiže vždycky mi to potom niekto pripomenie. Áno, jasné. Takže tak, ale veľmi súhlasím s tým, čo aj ty hovoríš, že fakt ako naučme sa tie chyby milovať a keď sa dá a naozaj sa tým nevieš vyrovnať, tak kľudne, tak sa zmeň. Ja by som sa ešte možno pri tomto zastavila a opýtala sa takú otázku. Ak ti bude nepríjemná, kľudne nemusíš odpovedať. Ale teda zaujímalo by ma, že keď sme teda trošku aj načrtli to, že teraz momentálne asi žiješ v zahraničí skôr ako na Slovensku, ale že či si sa na Slovensku, možno v komunite ľudí, kde si vyrastala, stretala aj s nejakými posmeškami, alebo musela si prejsť aj niečím takýmto kvôli práve tomu lícu, alebo to bolo niečo, čo naozaj ľudia považovali za nejakú tvoju súčasť? Našťastie som nemala na Slovensku nikdy zlé skúsenosti. Ľudia boli zvedaví a vždycky sa spýtali, že čo to mám, ale potom boli takí, že ja som si myslela, že máš iba zapálený zub alebo niečo také. Akože boli nejaké nepríjemné skúsenosti. Raz sa mi stalo, že jeden kamarát, keď bol pripitý, tak za mňou prišiel a chcel ma tak chytať za líce, že ako si krásna bacula, tam je to bolo strašne nepríjemné. A normálne, to bolo zrovna vtedy, keď som nad týmito vecami veľmi rozmýšľala a bola som taká, že fakt, že prosím ťa, že prestaň. Ale iba raz sa mi stalo v škôlke, že by sa mi niekto za to smial. Nejaké dievča sa mi smialo, že tam mám hovno. Ale to som mala čo 4 roky, 5 rokov, ale to sa mi iba raz stalo. Čiže našťastie som nemala nikdy nejaké zlé skúsenosti s nejakou šikanou alebo s niečím takýmto. Ale teda, akože na druhej strane som sa niekedy cítila až taká, že ako je to možné. Že normálne som si myslela, že však prečo
som to nikdy nezažila. Mm-hmm. Že je to také zvláštne. Hej, je to veľmi akože príjemné počúvať, že napriek tomu teda, inak to je možno aj jedna tá téma, že my ako ženy očakávame strašne takú veľkú kritiku od toho nášho okolia a máme sami pred sebou nejaké predsudky, nejaké paradigmy, ktoré si so sebou nesieme, že a takto nás okolie vníma, ale vlastne to je úplne naopak. No. Takže to je veľmi pekné, akože, že sa to odzrkadlilo možno aj na takom tom tvojom príbehu a som naozaj aj ja za to vďačná, že ťa to nejakým spôsobom nelimitovalo v tom, aby si sa stala tým, kým si. My sme to vlastne písali aj v podstate pre rozhovor pre Trnavskú univerzitu, ktorý nám v poslednej dobe vyšiel, že v podstate častokrát my len predpokladáme, že ľudia si na nás budú všímať to, čo sa na samým sebe na nás nepáči. Ale v konečnom dôsledku je to niečo, čo ani nevnímajú, čo si ani nevšimnú. A možno práve my sme tie, ktoré na to upozornia. Nejako, že spomenieme Bože, že ako som pribrala, alebo čokoľvek. A pritom nikto by si to inak ani nevšimol. Hej? Že možno na to netreba ani upozorňovať v konečnom dôsledku. Presne tak, no. Dobre, prejdeme ale k troška možno aj veselšej téme, alebo neviem, či veselšej. Do tej druhej fázy, ktorú som, neviem, či som úplne predstavila, tak teraz radšej predstavím. Našou takou druhou fázou, o ktorej by sme sa s tebou chceli rozprávať, je vlastne vnímanie tej ženskej nahoty v spoločnosti a hlavne teda preto, lebo sme, alebo teda Kristínka na to upozornila, musím ju vyzdvihnúť v tomto, ona je super, lebo snaží sa takto sledovať tie Instagramy, ja na tom moc nemám čas, ona má stiahnutý aj ten TikTok, takže ten je v tom TikTok. Taká zažratá. Ale teda zavnímali sme na Instagrame a vlastne aj to bola jedna z myšlienok a vecí, prečo sme ťa oslovili. Zavnímali sme ten hashtag Nie som ľahké dievče. Áno. A to je vlastne možno aj tá téma, ktorú s tebou chceme tak hlbšie a viac otvoriť. Tá ženská nahota a jej vnímanie v spoločnosti. Áno. Nie som ľahké dievča, je teda, ak to tak predstavím v krátkosti, je to hashtag, ktorý som vytvorila v rámci toho, že možno poznáte Čistú dušu na Instagrame. Tak ona, alebo on, neviem, kto za tým je, tak napísali, že ťažko si vážiť ľahké dievča. A bol to post, ktorý myslím, že nejak pred mesiacom vyšiel na Instagrame. A nahneval ma, pretože sa mi naozaj akože nepáčia takéto stereotypy, ktoré hovoria o tom, že dievča, ktoré možno malo viacej sexuálnych partnerov, je nejaké ľahké dievča. Alebo dávame dievča tam, alebo teda ženám nálepky, že je nejaká, ja neviem, pobehlica, alebo že je nejaká štetka, alebo takéto niečo, len preto, že mala viac ako jedného frajera v minulosti. A niekedy to ani nemusí byť, že to nejako závisí od jej sexuálneho života, ale niekedy to je, povedzme, že sa inak oblieka, že nosí možno kratšie sukne alebo výstrihy, alebo že sa viacej maluje a už jej dávame nejaké nálepky. A tento post ma teda nahneval, pretože to vyslovene urážalo veľký počet dievčat. A jednoducho, neviem, myslím si, že všetky tieto slova, aj keby sme si mysleli, že ľahká nič neznamená, tak proste je tam nejaký negatívny podtón. A to sa mi fakt nepáčilo. Tak som teda vytvorila tento hashtag v rámci toho. Hej. V podstate, ja keď som videla ten post od Čistej duše, tak ja som sa ani na tým moc nezamyslela, lebo v podstate Čistú dušu som vnímala ako hru so slovami. Mm-hmm. Hej, že keď si všimnete všetky jeho posty, tak v podstate je to taká slovná hračka a preto mi to tak neprišlo najskôr. Až v podstate ty si na to upozornila, za čo som veľmi rada, lebo nie každý to môže vnímať ako ja, ale môže teda pochopiť aj tú hlbší význam, alebo teda ako to bolo možno reálne myslené. Aj keď asi sa nedozvieme, lebo autorka sa k tomu v konečnom dôsledku nevyjadrili. Presne tak. Ale všeobecne si myslím, že aj ten hashtag nie len možno ako reakcia na ten post spomínaný, veľmi pomohol podľa mňa upútať práve pozornosť na to, aj na tú tému, o ktorej sa vlastne dneska bavíme a bolo teda minimálne mne inšpiráciou, že naozaj sa treba o tejto téme baviť, lebo je to kontroverzná záležitosť. Vlastne aj kosti v našich anketách na Instagrame sa vyjadrili
že teda naozaj to vnímajú ako tabu na tejto našej slovenskej scéne. Áno. Ja keď teda len môžem dodať, že celá tá challenge vlastne spočívala, alebo ten hashtag spočíval v tom, že ja som teda poslala na storku fotku, kde som vlastne bola tak z boku a bolo mi keby vidieť kúsok prsa. A teda nejaká odhalená fotka. A dala som si k tomu vlastne komentár, že to, ako sa odfotím, nehovorí nič o mojej hodnote. A dala som teda hashtag, že nie som ľahké dievča. A pripojilo sa naozaj veľa žien a dievčat, ktoré taktiež posli vlastne nejakú fotku, ktorá bola možno viacej odvážna, odhalená a nejakým spôsobom neúplne akceptovateľná v spoločnosti. Ano. A teda pripojilo sa do tejto challenge ako keby. Ja sa s touto témou, o ktorej sa ideme rozprávať, hlavne stretám. Akože je pravda, je to veľmi tabu téma, alebo nechceme sa o tom hlavne teda v tých slovenských končinách rozprávať, pretože nám to príde ako niečo veľmi zlé, že by žena mohla tiež chcieť nejak prezentovať samú seba bez toho, aby sa hneď automaticky ponúkala nejak mužovi. Ale ja sa s touto témou stretám v spoločnosti hlavne vtedy, ak ide o to, že nejaký muž, teraz bude to trošku asi feministické, sa snaží ospravedlniť svoje konanie a to, ako sa k nejakej žene správa na základe toho, že ako je oblečená. Myslím si, a stretla som sa s viacerými príbehmi žien, nie len z môjho okolia, ale aj z mojej vlastnej skúsenosti, že môžeš byť akokoľvek zahalená, môžeš mať akýkoľvek rolák, ale ten muž, ak ťa nejakým spôsobom chce zneužiť, využiť, si ten spôsob nájde a je to veľmi nepríjemné. A to je možno aj taký ten obraz toho, keď sme pripravovali ten podcast, o čom sme sa aj s Kristínkou rozprávali. Ona vlastne akoby hovorila, že z určitých štatistík dokonca vychádza, že muži, oprav má, ty to lepšie vysvetlíš, v nejakých prípadoch teda ženy naozaj vnímajú ako objekt. Áno. Áno, áno, v podstate ono to bolo, ono je to založené, alebo tá štúdia bola založená na reakcii mozgu. Ľudia vnímajú v podstate objekty živé a neživé rôzne a tie reakcie mozgu sú rôzne a práve vtedy, keď sa akoby odhalenejšia žena približovala k mužom, tak tie reakcie boli podobné neživým objektom. Wow. Čiže čím viac bola v podstate ona odhalená, tak tým tá väčšia reakcia v zmysle vnímania ako neživého objektu bola vyššia. Mm-hmm. Tu by som ešte možno doplnila, aby to nebolo úplne také feministické, že teraz chlapci, hádžeme vás všetci do jedného. Jasne, negeneralizujeme. Áno, že ich hádžeme do všetkých jedného vreca. Musím povedať, že aj naše ženské spektrum sa na ženy, ktoré sú určitým spôsobom odhalené, pozera takýmto krivým okom. A myslím si, že aj my ženy navzájom a častokrát možno aj viac ako muži sa dokážeme týmito nálepkami ako štietka, ľahké dievča veľmi rýchlo označiť. Presne, takto som aj chcela dodať, že často ten tlak je ešte viac zo strany žien ako zo strany mužov. Ale k tomu som sa ešte chcela vyjadriť, že to, čo si hovorila ty o tých mužoch, že je to také, mne to príde taká výhovorka, že tak bola takto oblečená. Že ako keby sa tí muži ospravedlňujú takýmito hlúpimi vecami, že bola nejako oblečená. Ja neviem, čo to má s tým spoločné, že ty si urobil niečo zlé. Mne to príde troška ako zvieracie púdy po tomu, že v podstate, že potom od čoho sme odlišní od zvierat, keď sa nevieš ovládať. Presne. Prepáčte, že to takto surovo hovorím, ale podľa mňa to je tak a rozhodne to nemá miesto v našej spoločnosti. V Amerike je dokonca, aj to som ti vtedy spomínala pri tej príprave toho podcastu, že v Amerike sa dokonca dejú protesty alebo také pochody žien, ale nielen v zmysle ako keby zvýrazňovania toho, že aj žena má právo sa odhaliť, má právo ukazovať svoje telo rovnako ako muž, pretože vieme a všetky slintame nad tým, keď si dá nejaký chlap dole tričko a má krajšie telo. Ale keby to spraví žena, tak akože
Tak sú pobúrení ľudia. No, akože nikto to nepochopí. Ale presne akože v Amerike na takúto ženskú nahotu, ale práve aj na rakovinu prs, poukazujú ženy tým, že jeden deň v roku prídu do, neviem, či to je úplne že Central Park, ale do nejakého parku v New Yorku a našu pusy vyzlečujú trička a proste prechádzajú sa po tom parku bez tričiek. Je to veľmi zaujímavé. Je to veľmi odvážny krok od tých žien. Ja sama by som asi na to nemala úplne tú odvahu. Ale teda, že áno, že tá spoločnosť chce o tom nejak komunikovať, ale stále to je nejakým spôsobom. Je to nejakým spôsobom brzdené, áno. Tak mne napadla k tomuto jedna vec, že jedna moja kamarátka mi hovorila, že bola nedávno, pred rokom bola v Chorvátsku na dovolenke. A chodilo tam veľa chlapov vyzlečených bez trička. Akože v meste po nejakej pasáži chodili bez trička. A bola z toho pobúrená, bolo tam horko samozrejme. A jej brat si chcela tiež dole tričko. Ono mu tak hovorí, že opovážiš sa si dať dole tričko, lebo si dám aj ja dole tričko. Že aký je ten rozdiel v tom, že ty tu chodíš neoblečený po meste? Že ak sme nejaká civilizácia, mali by sme sa nejako správať a sú tu určité, neviem, nejaká slušnosť. A to je to, že chodíš v meste oblečený. Áno. Ak to nie je, povedzme, nejaký protest, ako teraz si ty spomínala. Že kde je potom tá hranica v tom, že tak ten muž dá to tričko dole a tá žena, keby si ho dá, tak sú zrazu všetci pobúrení. A pritom tie prsia nie sú akože pohlavný orgán. To je na tom tá sranda, že to je proste iba, niekto to aj tak nazval, že myslím, že druhotný sexuálny orgán, že v podstate je to iba niečo, čo ľudí vzrušuje ako na nejakej druhotnej báze, že to nie je primárny sexuálny orgán. Ja by som ešte možno k tomu doplnila, že nie len to, že by si tá žena dala dole to tričko, by ich pobúrilo, ale možno už len to, keby tam chodila v nejakej plavkovej podprsenke a podobne, aj to. By bolo nejakým spôsobom vnímané, pretože neviem ako vy, ale ja keď sme takto niekde na dovolenke, tak ešte väčšinou na tie plavky chodím v nejakom, akože nosím nejaký prehoz. Akože ani môj frajer, ani môj otcino, ani nikto, akože tej mužskej práve nenosí, keď sme ako keby niekde takto ten vrchný diel. Čiže áno, je tam vnímané ako keby to rozdielne spektrum. Avšak zase chceme povedať, že nechceme vás tu teraz nejak hajrovať, milé naše kosti, na to, aby ste chodili bez tričiek alebo sa neobliekali alebo obliekali tak, ako to necítite, aby ste ukazovali nejak svoju pokožku viac, ako chcete. Skôr nám ide len o to tým, že chceme zvýrazniť to, že obliekaj sa a buď taká naozaj, aká chceš a snažíme sa ako keby presadiť tú myšlienku, že neodsudzuj nikoho iného za to, čo robí, pretože nevieš, aký má na to dôvod a ak to chceš nejakým spôsobom odsúdiť, tak sa ho najprv opýtaj na to, prečo to možno robí alebo čo tým chce dosiahnuť a potom si až na to sprav nejaký svoj názor. Keď už sa vrátime naspäť k tomu hashtagu, že čo je niekoho do toho, kto mal koľko napríklad sexuálnych partnerov? Čo je mňa do toho, že s kým ty spíš? Že prečo súdime na základe niečoho, čo sa nás vôbec netýka? Že to, že či ty spíš s jedným chlapom, alebo s tromi, alebo so ženami, alebo s hocikým, že na mňa to nemá žiadny vplyv. Áno. Prečo súdime takéto veci? Prečo radšej nesúdime na základe nejakých skutkov, ja neviem, inteligencie, empatie a takýchto vecí, že toto mne na tom príde úplne až nelogické. Ktoré majú možno reálne dopad aj na náš život, áno, že sa nás nejako dotýkajú. Presne, hej? Tak. Inak, dievčatá, keď sa tak zamyslíte, počuli ste niekedy akože použitie slovného spojenia, že ľahký muž alebo šlapko? No tak to nie. Šlapko milujem. Neviem, akože ako by som to použila vlastne v tom nejakom mužskom kontexte alebo výraze. Ale... Ja ani neviem, či sú nejaké handlivé, lebo mne napadá, že gigolo, ale to asi to je normálne, že mám pri tom pocit, že to je pochvala. Hej. No ale že zoberte si aj toto, keď si načala tú tému tých sexuálnych partnerov, tak zoberme si, hej, že stále je to také, že ten chalan, čím má viac bab, tak tým je viac akože mačo, hrdina, teraz sa tu ide tým prezentovať. A nie je ľahký muž. A nie je ľahký muž, ale ako náhle sa rozprávame o žene, tak aha, povieš, už máš viac ako troch, máš viac ako štyroch, máš aha, no Ježiš, tak vieš čo, ty už radšej ani so mnou nechoď von, ani sa so mnou nebav. Proste hrozné, áno. Úplne inak. To sú možno stereotypy, ktoré ani tak nevnímame na začiatku a potom, ako sme sa teraz začali o tom baviť, tak vlastne máte úplne pravdu,
že ešte aj v oblasti tých sexuálnych partnerov a vzťahov nemáme v podstate slobodu, teda slobodu máme, ale sme súdené za to, čo vlastne robíme v súkromných Áno. životoch. Takže tak. to mne príde veľmi smutné a možno touto epizódou sa chceme pozrieť aj na to, že by sme mali viacej tolerovať svoje okolie, svoje kamarátky, svoje maminy, ženy v našom okolí, že v podstate naozaj ich neodsudzovať za niečo, čo reálne nemá dopad na náš život. Presne tak. Akože ja by som to úplne akože jednoznačne pomenovala, už viac sa tomu nemusíme nejak nezvenovať, ale že vnímajme ľudí cez to, akí sú a nie, že cez nejaké ich životné skúsenosti a cez ten osobný život, lebo to je presne to, čo aj ja riešim pri LGBT skupine, že ako ťa ten človek obmedzuje. Áno. V čom ťa obmedzuje? Proste v ničom. Tebe nejako inak akože nespôsobuje ti to, že máš inú kvalitu života ani nič. Proste. Presne tak. Čiže to akože... či ty si spala s tromi chlapcami, ja s piatimi, alebo Lenka, neviem, z XY, môže byť úplne jedno. Teraz ja som si toto dala ako príklad, že neberme to teda, aby som náhodou niektorú z vás neurazila alebo niečo, že neberte to teraz teda doslovne, ale že skôr to bol ten príklad, že nevnímajme to svoje okolie, tie ženy, ale aj tých mužov, cez nejaké číslo. Cez nejaké číslo, cez nejaké takéto veci, ale vnímajme ich cez to, aký skutočne sú, cez ich vlastnosti, cez to, čo máme na nich radi. Ja sa chcem spýtať Lenky. Raz na fotení mi spomínala také slovné spojenie, predvádzanie je dobre. Áno, tak častokrát sa hovorí, že teda ženy, ktoré sa odhalujú, tak vlastne chcú len na seba upozorňovať nejak pozornosť, áno, všetky oči na mne. Podľa mňa to tak nie je, ale v podstate vyslovila si túto myšlenku, ktorá ma veľmi zaujala, možno v spojitosti aj s Vogue-om, ktorý ty tancuješ. Tak povedz nám niečo o tom viac. Toto je jedna vec, ktorú som si nedávno uvedomila. Pred rokom som bola prvýkrát na Vogue bale, pre tých, čo nevedia, tak Vogue je tanečný štýl, ktorý vznikol v Amerike, tiež ho vymysleli, alebo teda založili ho LGBT ľudia v Amerike. A čím viac na seba upútavaš pozornosť vo Vogue, tak tým viacej ti budú ľudia tlieskať. Je to vlastne undergroundová komunita a naozaj je to priestor vytvorený pre ľudí, ktorí sú niečím odlišní a je to naozaj... krásna komunita, pretože sa tam všetci navzájom ako keby supportujú, povzbudzujú. No a keď tam niekto príde na to pódium bez sebavedomia, tak ľudia z toho proste nebudú nadšení a dostanete čop, hej? To znamená, že, že okej, nejdeš do ďalšieho kola. Ale ak tam niekto príde, kto možno aj nemá takú dobrú techniku, ale zahrá to a naozaj sa predvedie, tak sa dostane ďalej. Len preto, že sa dokázal takýmto spôsobom predviesť. A ja som si vlastne uvedomila, že celý môj život, že ja milujem pozornosť. Ak sa som vždy tancovala, ja som sa rada predvádzala, mám od malinka videa, jak som tancovala s nejakými podprsenkami na hlave, že to sú moje copiky, hej. A moji rodičia sa na mňa pozerali a tlieskali mi, no ja som to milovala. No a tak som si uvedomila v nejakom veku, že a teraz akože už sa nemám toľko prezentovať, nemám byť taká hlasná. A to sú aj také tie veci, ktoré nám spoločnosť núka, aj hlavne teda tým ženám, že má byť teda nejaká zdržanlivá, má byť milá, nemá na seba upriamovať pozornosť. A všetky tieto veci sa na mňa nejako nalepili a potom som sa ako keby začala hanbiť za to, že mám ako keby potrebu sa nejako ukázať. Že napríklad som si nacvičila nejakú choreografiu tanečnú a ja som si ju dala na Instagram, na moju storku. A normálne som si tak ešte hovorila, že dúfam, že mi nikto nenapíše, že jak sa predvádzaš, alebo že dúfam, že si nikto nevšimne, že sa predvádzam. Pritom akože obviously som sa predvádzala, hej, že jasné. A jedného dňa som si proste povedala, že prečo sa budem tváriť, že to nerobím, keď to robím a keď sa mi to ešte aj páči. A hlavne tie odozvy boli vždy dobré. Že nikdy som nemala zlú odozvu. Vždy mi ľudia písali ako... dobre odozvy a podporovali ma v tom, čo robím a ich bavilo sa pozerať na to, že čo sa učím, čo tancujem, čo si trénujem a takto. A tak som si povedala, že ja proste poviem to na plnú hubu, ja mám rada pozornosť a nemyslím si, že to je zlé. Áno. A niekto to možno nemá rád, lebo niekomu to naozaj vadí, ale ja sa proste odmietam hanbiť za to, že mám rada, keď mi ľudia tlieskajú.
Veľmi, veľmi dobre si to povedala. Naozaj. Naozaj. Teraz normálne ma to núti, ale... Tak, ženy, takže na budúce, keď pôjdete po meste, tak si zatlieskajte, prosím. Tak si to užívajte, som chcela povedať, ale áno, jednoznačne. Takže nebojte sa v konečnom dôsledku aj priťahovať na seba tú pozornosť, áno? Dostávame sa možno k tomu, že všetky sme sexy, krásne a podobne, takže prečo to neukázať? Mňa ešte napadlo v podstate, keď som sa pripravovala na tento podcast, že ty žiješ v Holandsku. Mm-hmm. Takže či by si nám vedela možno pre nás Slovákov povedať, že či tam je nejaký rozdiel možno medzi tým, ako vnímajú buď nahotu, alebo možno aj to vyzývavejšie oblečenie inak, hej, odlišne. Mm-hmm. Či už v pozitívnom, alebo teda negatívnom slova zmysle. Áno. Nie je tam nejaký drastický rozdiel ako tu. Nemyslím si, že je tam nejaký veľký rozdiel, ale mám pocit, že ženy sa menej hanbia celkovo. Aj keď chodím do nejakej posilky a som v šatni, tak tie ženy sa tam často prechádzajú úplne holé, rozprávajú sa pri tom nejaké spolužiačky, kopec razy sú neoholené a vôbec im to nevadí. A toto mňa vždy šokovalo, lebo ja som sa odjakživa akože tak nejak sama od seba hanbila za nahotu. Preto som vlastne proti nej tak bojovala. A toto som si teda všimla a ďalšia vec, ktorú som si všimla, je, že v telke je oveľa viac nahoty ako tu a je to oveľa menej tabuizované, že často je tam proste sex, ešte vlastne veľmi často je tam sex a nie je to ani nejako ako tabuizované až tak veľmi ako tu. Takže ani napríklad v takých... To sa zakoktala? No ja ti povedem. Tu nepoď ešte raz, no... Ani napríklad v seriáloch, ktoré napríklad zoberme si u nás nejaké Búrlivé víno, tak vždycky tam bol sex proste len, že zakrili pod perinu a boli pod perinou. Áno. A tam často vidíte proste normálnu akože plácačku. Ľudí, akože, úplne v pohode, všetko im je vidno, že toto som si všimla, toto je taký dosť veľký rozdiel, čiže tá nahota tam není až také veľké tabu, ako všeobecne mám pocit. Inak toto musím veľmi spomenúť, podľa mňa Holandsko alebo celkovo tieto severské krajiny sú v tomto akože in, keď si nahý, lebo teda frajer, ako možno už z minulej epizódy viete, môj priateľ bol teda vo Fínsku na Erasme a on tiež bol akože dosť prekvapený, Fíni tiež, oni sú akože sú odmeraní, ale vôbec nemajú problém, no. Akože tam chodiť nahý alebo áno. Čo. Takže hej, že iná krajina, iný mrav, inak sa to vníma. A ešte keď si ty úplne že načrtla aj nejaké tie TV shows alebo niečo, tak mňa strašne teraz v poslednej dobe akože extrémne poburuje jedna televízna show u nás na Slovensku. Viem, ktorú povieš. Ja už nechcem ju menovať, nebudem to menovať, ale tie tanečničky tam majú akože kostýmy. Nech si to každý ako keby zaradí sám, že či je to pre ňoho veľa odhalené, málo odhalené. To, ani o to mi nejde. Skôr mi ide o tie poznámky toho jedného dotyčného moderátora. Ako pri každom jednom vystúpení musí vyzdvihnúť, že sexy rytky, neviem čo všetko. A pritom tá spoločnosť je naozaj taká, že non-stop, keď má tú príležitosť, tak tú ženu osloví ako ľahkú. Hneď to proste na ňu akože poukáže tým prstom. Pritom akože, halo, veď to spravil ten dramaturg. Halo, veď akože čo... Chápete, že mne ide akože o to celkové, že aj tie médiá, aj všetko sa snažia tú ženu stále pretlačať a tlačiť do toho, aby sa... Je to nejaký objekt. Prezentovala ako nejaký objekt, ako... Objekt túžby, áno. Najvtipnejšie na tom je, že tie ako keby ženy sú tam dané na to, aby naozaj nejak tancovali, mali nejaké kostýmy, povedzme, odhalenejšie. Potom ich za to sprdnú, že to vôbec tak majú. A ešte vtipnejšie je, keď vám niekto komentuje na fotku, ktorá je možno viacej odhalená, že toto by sa nemalo robiť, ale potom si pustí porno. Že to mi príde akože úplne, že uvedomuješ si tieto dve protichodné myšlienky, ktoré sú v tvojej hlave. Že vlastne protirečíš si. Možno posledná časť tohto podcastu, ktorej by sme sa chceli venovať, sú práve tie odpovede od vás. Jedna vec, čo ma tak zaujala, budem citovať od našej poslucháčky.
Myslím si, že čím je žena menej odhalená, tým je to krajšie, aj keď má čo ukázať. Ja som na toto odpovedala, že v podstate áno, že aj žena v roľaku vie byť neskutočne sexy, ale podľa mňa to práve neznamená to, že by sme stále mali nosiť ten roľak. Uh-huh. Napríklad už len si zoberte leto, že to už tak prirodzene si pýta sa odhaliť. Ale akože myslím si, že ona osobne to nemyslela nejak tak, že v lete chodiť v roľaku, ale skôr chcela poukázať asi na ten fakt, že my sme tam nejak sa konkrétne pýtali na tú nahotu, na tie crop topy, na tieto veci, ale že možno chcela vyzdvihnúť aj to, že si dáš nejaké čierne tričko s dlhým rukavom, nemusí to byť zrovna roľak, vieš byť sexy a vieš zaujať pozornosť. Veď de facto na začiatku som to vlastne povedala, že aj takáto žena práve v mužovi, ktorý naozaj chce a túži, potom vyvolá akože nejakú tú túžbu. A ja som ešte chcela dodať, že možno to je iba taká osobná preferencia. Že určite. Každý nejakú máme, niekomu sa viacej páči, keď sám chodí v nejakých, povedzme, obťahnutých veciach, niekomu sa páči, keď chodí vo veľkých voľných veciach. A že tejto slečne sa možno páči z tej estetickej stránky, že niekto má proste dlhšie oblečenie, tak ja som s tým v pohode. Akože napríklad ja som vyslovene typ, ktorý veľmi málo nejakým spôsobom odhaluje svoju, svoju kožu, ale je to možno aj tým, že proste sa necítim akože ešte stále byť stotožnená s tým, kým som a nejakým spôsobom som neprijala samu seba. Viem, že minulý rok cez leto, keď som sa mala veľmi, veľmi rada, že som bola na takej veľmi tej vysokej krivke toho, tak som si kúpila svoj prvý crop top a aj som si ho obliekla. A musím povedať, že na začiatku som sa cítila trošku zle, ale potom aj kamaráti podporili, že však veľmi ti to svedčí a tak. Takže je to no, o tom, ako sa vnímame, čo preferujeme. Ale mám teda zatiaľ iba jeden crop top a nejak sa k tomu akože nevraciam. Teraz ale si nadhodila celkom dobrú tému, komplimenty a ja, takže možno v budúcich epizódach môžete očakávať aj niečo na túto notu. No v podstate zase sme sa dostali k tomu, že ozaj je to o preferencii a tolerancii. Možno by som ukončila tento podcast tým, že v podstate veľa z vás kosti ste nám odpísali alebo teda zaznačili odpoveď obdivujem a pochválim. To znamená, že aj keď to nie je môj štýl, nebudem druhých haniť, budem ich tolerovať a akceptovať. Takže you do you a sme veľmi teda radi, že sme tu mohli mať dneska Lenku. Veľmi pekne ďakujeme, že si prijala naše pozvanie a veríme teda, že nie naposledy. Ďakujem pekne. A ďakujeme Fakulte masmediálnej komunikácie Trnavskej univerzity za to, že nám umožnila takto v takomto skvelom prostredí nahrávať pre vás, pre naše kosti podcast. Majte ešte krásny deň.